Nohy nás nosia celý život a nevenujeme im toľko pozornosti, jak venujeme rukám, tvári a jednoducho nohy si to zaslúžia. Hodiny a hodiny každý deň v nepohodlných topánkach sú tvrdé, tesné a tlačia. Váš deň sa ešte ani nezačal a vy už ste ubolení a unavení. Náplaste, popraskané päty, deformácie, bolesti pri chôdzi. Predstavte si topánky, ktoré sa prispôsobia tvaru vašich chodidiel. 100% flexibilné, schopné roztiahnuť sa a veľmi pohodlné. Keď som obula tú topánku, ja som jednoducho cítila, že mám v nej nohy, ktoré sa cítia pohodlne. Mám v nich pocit, akoby sa mi povolovala tá topánka, čiže akoby sa uvoľňovala tam, kde potrebuje. A jednoducho to je veľmi dôležité na to, aby sa predchádzalo rôznym problémom, ktoré z nosenia zlých topánok môžu nastať. Volkmax predstavuje prelomové riešenie pre všetkých. Nové funkčné topánky s patentovanou podrážkou, ktorá sa prispôsobí vašej nohe a vašim pohybom. Kopíruje celé chodidlo pre maximálny komfort. Sú ľahké, mäkké a priedušné. Počas chôdze sa prispôsobia tvaru vášho chodidla presne tak, ako to potrebujete. Ja som človek, ktorý teraz si užíva život. Čas, prírodu, svoju rodinu, venujem sa vnúčencom a tak rozdávam svoje ja. Som robila všetky možné športy od lyžovania, plávania, bicyklovania. A prišla jedna éra, kde už opotrebovanie nejakých klbov nastalo a už som sa nemohla tak aktívnejšie venovať športu a golf v podstate, čo sa týka športu, bol pre mňa vykúpením. Je to šport, ktorý sa dá zvládať, dá sa zvládať v každom veku. Jednoducho chcete, vyberete sa, idete, zahráte si a vašim súperom je vlastne ihrisko. Pamätám sa, keď som si obula topánky prvýkrát, to bolo úplne iné chodenie. Tá noha išla, ona sa kolísala, jak taká loďka na vode a to bol veľmi príjemný pocit. V podstate na každú voľnú chvíľu si ich obujem, či idem len tak sa prejsť, alebo idem ku kamarátke. Pre tú najlepšiu podporu sme do podrážky integrovali gélovú vrstvu, ktorá má extra absorpčnú schopnosť a prináša viac pohodlia pre vašu achilovku a pätu. Je to jak taká gondola, čiže obuv, ktorá je veľmi pohodlná. A ja tam nepociťujem otrasy. A jednoducho tá chôdza je veľmi príjemná cez pätu, na špičku, má tam ešte odľahčenie a chodila som aj keď bolo popršané, alebo raná rosa, keď bola. Vôbec som nepocítila, že by sa mi v nich šmykalo. Funkčné topánky Volkmax sú špeciálne navrhnuté tak, aby vašim nohám priniesli maximálne pohodlie. Nová inovatívna podrážka má schopnosť roztiahnuť sa podľa požiadaviek nohy a prispôsobiť sa tvaru každého chodidla. Je to vlastne podrážka 2 v 1. Spojili sme flexibilnú podrážku so známou zaoblenou podrážkou Volkmax. Je to asi pred 3 rokmi. Som rýchlu chôdzu, teda som sa aj začala venovať a tam som mala prvé topánky, ktoré ma očarili a naozaj tá chôdza bola podstatne ľahšia ako v teniskách. To je obuv, ktorá mne vyhovuje a potom to išlo od plážových cez balerinkové, zimnú obuv napríklad, až po terajšie tenisky najnovšie, ktoré mám. Mi to odľahčilo námahu, či achilovky, či kolien, tá funkčnosť jednoducho, proste Volkmax je Volkmax. Originálny koncept a dizajn zaoblenej podrážky Volkmax bol vyvinutý v Nemecku. Pomáha rovnomerne rozložiť tlak vyvíjaný na kĺby a svalstvo a prispieva tak k spevňovaniu tela pri samotnej chôdzi. To znamená, že čím viac chodíte, tým lepšie funguje krvný obeh a spevňuje sa svalstvo na zadku a nohách. O nohy sa treba starať, treba si starostlivo vyberať aj obuv. A preto ľudia, ktorí sú dlho na nohách, povolania, ktoré si vyžadujú viacej pohybu v nemocniciach, v reštauráciách, ľudia stoja pomaly celý deň na nohách, takúto obuv si zaslúžia. A ocenia to, určite to ocenia. Ja investíciu do môjho zdravia nikdy neľutujem. Funkčné topánky Volkmax majú navyše aj gélovú vložku, ktorá zaistí dokonalú absorpciu nárazov a podporu pre vaše päty. Dokonale sa prispôsobia tvaru vášho chodidla a vy v nich budete chcieť chodiť úplne všade. S funkčnými topánkami Volkmax
bude vaša chôdza ľahšia a sami budete pripravení čeliť akejkoľvek situácii s pocitom skutočnej podpory. Funkčná obuv je dostupná tak pre dámy, ako aj pre pánov v 3 farbách, čiernej, hnedej a modrej, takže ju môžete nosiť pri každej príležitosti, prechádzke či každodenných aktivitách. Budete sa cítiť elegantne a pohodlne počas celého dňa. Pre dámy je tu suchý zips pre rýchlejšie obutie. Objednajte si svoje funkčné topánky Volkmax len za túto jedinečnú cenu uvedenú na obrazovke. Ak ste členom nášho 5-hviezdičkového klubu, dostanete ich s 10% zľavou. Obujem, zalepím a idem. Jednoznačne verím značke Volkmax. Funkčné topánky Volkmax sú dostupné pre dámy aj pánov v 3 farbách, čiernej, hnedej a modrej. Tak na čo ešte čakáte? Zmeňte spôsob chôdze už dnes. Volajte, navštívte Volkmax.sk alebo niektorú z našich predajní.